psík, mačička, papagaj, to všetko je u mňa. Ty chceš psíka? Ja chcem psíka, mal som aj mačku. Aj, ježiš, ja milujem mačky. Áno. Aha, ne. Aha, aj ty miluješ mačky? Ja ich milujem, priateľka toleruje, ale viac má rada psíkov. Ó, ty si tolerantný, tak ty potom psíka. Ja mám rada aj psíkov. Wow. Teda, ak sa chcete dozvedieť o Kukovi ešte aj všelijaké iné veci, nielen to, či má rád psi a mačky, ale napríklad aj to, prečo sme tu, tak nás sledujte. Prečo sme tu? Počúvaj, ja som to ledva našla. Dal som ti hlavne zlú adresu. Mne povedali, že to je Dolná Streda, Športová ulica. A je to školská, ktorá sa križuje so Záhumenskou. A potom ma navigovali a keď ma policajti videli, som držal mobil. A hovorili mi, že za hrádzou, Altánok a už sme tu. Točíme tu klip na pesničku Ty vieš, že sa chovám tak, jak sa chovám. Z nového albumu. A to bude balada, alebo ty vieš, že sa chovám, jak sa chovám. To znie veľmi alibisticky. No, pesnička je o tom, že vlastne, keď niekto hovorí, že pravdy sú dve, tak ja ho chcem opraviť, pravdy sú tri. Lebo ešte jedna je v strede. A o tom je tá pesnička. A to si napísal ty, hej? Áno. Áno. Životné skúsenosti? Aj. Určite aj. No tak tu budeme točiť. Budeme kriminalisti a budeme chodiť okolo auta, riešiť vraždu. Štyri vraždy vlastne riešime. O môj Bože, štyri vraždy. Pozor, vstúpiš do vody, Maťko. Tuto bude zavraždený farár. Tu konkrétne, hej. Dobre, počúvaj, ale už to nespoilujme. Teším sa na pesničku. Vieš, že sa chovám, jak sa chovám, tak sa to volá. Áno, áno. Hej, áno. Dobre. Čiže chcela som sa ťa pýtať, že kde teda vznikajú inšpirácie pre tvoje texty, ale teda evidentne no, tak skúsenosti. Ja žijem len jeden život. Ja musím počúvať aj skúsenosti druhých. A tí mi potom povedia na party nejakú svoju skúsenosť a ja si to zobriem. Ale najprv sa ich opýtam, či to môžem použiť. Aha. Tak a povedz mi, aký si mal dnes deň, aké si mal ráno? Ráno som mal... Môžeš kľudne spomaliť, nemusíš nám tak utekať, že? Lebo tu je to veľa blák. Ja ťa tu nechám sa. Ľudia sú všetko rozprávať. Rýchlo. No, takže mám spomaliť. Ráno som mal také trošku stresujúce, lebo som sa balil, nejaké tie veci som hádzal do kufra. A mal som, chcel som ísť umyť ešte auto, ale som nestihol, pretože som bol dohodnutý na 9.30 so Zuzovačkou. Hej, odpovedať na jej otázky do zvedavej Zuzi. Áno. Dnes si herec alebo spevák? No, som spevák, ale radšej by som bol herec, lebo my ešte nehráme a vy už hráte, takže asi som si zle vybral. Nie, dobre si si vybral, lebo zase my keď hráme, tak na nás nejde toľko ľudí ako na vás, vieš? No my vám závidíme tie tisíce na tých koncertoch. To nie je pravda, zase keď si v telke, tak ťa pozerá viac ľudí ako nás. No a teraz nás bude pozerať rovnako veľa ľudí, chápeš? Áno. Lebo teraz si v mojej telke, vitaj. Remiza. Ďakujem. Hej. Ďakujem za pozvanie ešte raz. O, naozaj nemáš za čo. Apropo, ako si ty a tieto sociálne siete? No, taký nižší štandard. Čo to znamená? Hlavne som začal neskoro. Aha. Asi 2 roky len. To ty už si bola ako veľmi na sociálnych sieťach zabehnutá. Áno, áno, áno. Ja som zabehnutá dlhodobo všelikde. Slovo zabehnutá nevyjadruje nič vulgárne ani nič. Je to v poriadku. Zabehnutá. Očakávam pieseň s názvom Zabehnutá. Zabehnutá je fajn, hej. No, potom, keď ju budem niekedy počuť, tak si spomeniem na tento náš rozhovor. Hej. Texty, texty, no tak idú tak zo života a máme asi trošku výhodu oproti tým vážnejším kapelám, pretože vieme to obrátiť aj na srandu a ľudí to ako zaujme viac. Asi to máte aj vy. Komédie ľudia preferujú a chodia asi na ľahšie žánre do divadla. Tak si myslím, ja.
Ja zase podľa seba, že ja si rada pozriem aj drámu a rada sa dobre zamyslím. Uh-huh. Ale veď koniec koncov vedia aj tie vaše texty. Oni sú veselé, ale zase nie sú úplne že na povrchu. Áno, áno. Preto vieš, aj tie komédie, keď nie sú na... Keď sú na zamyslenie, tak je to lepšie, určite. Presne tak, lebo veď zase ľudia nie sú blbí, oni potrebujú aj premýšľať, aj keď radi sa smejú. A nájsť ten presný taký ten balans medzi tým, že aby sa ľudia aj zabávali, ano, a aby ich to aj trošičku poučilo. Tak ideme ešte ďalej, je tam trošku blato. Napadlo mi, že jebem na to, ale... Áno, s blatom sa veľa vecí rímuje, napríklad aj jebem na to. Maťko nám vypípa tieto vulgarizmy, ktoré nám napadli. Neviem prečo. Dobre, idem sa pozrieť na moje otázky. Ako vznikla tvoja prezývka? Prezývka vznikla už v skoršom veku. A najprv som sa volal Kukučín a potom z toho spravili Kuko a v puberte našli mi význam, lebo mne sa v 14 rokoch začali kučerať vlasy a potom... Oh. Potom mi našli v tom význam, že to je vlastne kučeravý k***t. A ja som to prestal vysvetľovať, lebo to prestalo mať zmysel vysvetľovať. Tak som proste povedal, že áno, máte pravdu. No, ale to je akože v pohode. Akože ja som to dlho aj hovoril, že prečo kúko? Lebo som kučeravý k***t. No a oni povedali, že fajn, super, sranda. A to sa im to aj páčilo. A ja som rád, keď sa ľuďom páči vysvetlenie. Tak som ich v tom nechal. Ale... Tú prezývku som mal skorej ako kučeravé vlasy. Hej. Ale to som asi povedal trom ľuďom zatiaľ, ako na rozhovore, takže ty si tretia. Uh-huh. Ďakujem veľmi pekne, som taká zabehnutá, tak som si to zaslúžila. Ty dávaš ľuďom nejaké prezývky? Nie. Mm-mm? Nie, nie. Okay. Väčšinou zoberiem tú prezývku, ktorú majú. Uh-huh. Keď sa rozprávaš so svojimi kamošmi, tak o čom tak kecávate? S chalanmi, keď sa rozprávame, tak... Ako s kým? V kapele je to veľmi pestré. Každý má proste iný štýl rozhovoru, iný štýl humoru. Ten alkohol a tie party nás tak spoja a vtedy sa bavíme o takých veciach ako o bežných. Baby, muzika a tak. No, normálka. Normálka, hej. Keby sme teraz sedeli niekde v nejakom bare alebo v nejakej kaviarni, čo by si pil? Čo by som pil? Mm-hmm. Ja neviem, ja pijem všetko momentálne. Hej? Hej. Keď niekto pije miešané drinky, tak si dám s ním miešaný drink. Keď pije pivo, tak pivo a tak. Ja by som si dal čaj. Čaj? S rumom? Mm-mm. Len tak, lebo ja som autom. Hej. Čo by si si dal so mnou? No čaj by som si dal. Dobre. Som čakal, že povieš niečo, nejakú značku, niečo. No, čo si? Tak čaj nie je značka. Tak vidíte, Zuzka Vačková nerobí len reklamy, ona pije čaj. Ale robím aj reklamy. Napríklad aj toto video budeme mať vďaka takej službe. To sú také, že VPN-ky a oni sa starajú o to, aby sme na sociálnych sieťach a na internete boli v bezpečí. Ty si nejak zabezpečuješ internetový svet? Ani ja. Zatiaľ teda. Ale zrejme využijem túto službu, lebo ja som napríklad o tom nevedela. Viem, že teda necítim sa úplne bezpečne, keď zadávam niekde tie čísla karty a tak, že si hovorím, že fúha, k tomu sa môže niekto teraz ľahko dostať a akože nie som ďaleko od pravdy, tak sa vymysleli tieto služby, aby sme sa mohli chrániť a teda aby sme aj mohli využívať rôzne také tie výhody, ktoré nám to ponúka, tak musím sa o tom niečo viac naučiť. To je dobrá vec, priateľka mala zablokovanú kartu kvôli tomu, že niekde v Indonésii niekto chcel vybrať najprv 500, potom 200 eur. Hej. Našťastie tam nemala nič. Vidíš, byť chudobný je výhoda niekedy. Alebo teda mať kartu čistú. Áno, áno, tak. OK. Čomu sa venuješ, keď sa nevenuješ svojej kapele? No, tak už som začal, tak priateľke. A pracovne? A pracovne. No teraz skončili sme album v septembri. Mali sme ísť nejak tak... pár koncertov sme stihli ešte. No a potom nás zatvorili, tak zase sme boli doma. Tak zase som robil muziku. A akú hudbu rád počúvaš, keď netvoríš? No keď netvorím, tak počúvam asi rockovú muziku. Hej? Asi najviac, hej. Ale tak vypočujem si kľudne aj tanečnú, keď to hrá. Hej, tak daj nejaký názov kapely. Čo by na teba nikto nepovedal, že aj toto počúva, Kuko? No,
Počúval som Dua Lipu, čo je tanečná muzika. Uh-huh. Môže byť. Áno, hralo to ako v pozadí, tak som to počúval. No. Uh-huh. Aké knihy čítaš rád? Kriminálky, tieto škandinávské nezbovky. Jo, nezbo? Uh-huh. Môže byť. Uh-huh. Je to tam aj vtipné dosť, hey. Je to aj také inšpiratívne. Pár vetiček som odtiaľ použil. V textoch? Hej. Daj jednu. Akú myšlienku som dal, proste jak... No, a toho krokodíla som tuším odtiaľ... On sa tam niekde stretol s nejakými krokodílmi a prirovnal to k Formule 1, lebo ten krokodíl má nízky podvozok. Mm-hmm. A jak otvoril tú tlamu, tak to prirovnal k tomu, že... Keď na formule otvoríš kapotu. Uh-huh. Hej. Okay. A tak akože vtipné to bolo akože celkom. No, tak je to, ako on to tam opisuje, tie veci, akože takým pekným spôsobom. No. Uh-huh. Áno, veď vlastne aj toto miesto ti tak trošku pripomína tie severské kriminálky. Tak... Áno, áno, určite. Uh-huh. Preto si aj režisér vybrali toto miesto. Ako tu bude to opustené auto. Chápem, okej. Okay. Čo je najkrajšie pre teba na tom byť spevákom kapely Horky, že slíže? No všetko. Ako je robota, ktorá sa rovná zábave. Uh-huh. A čo je na tom najťažšie? Nič. Nič? Na tom nie je nič ťažké. Tá, čo budem... No, ako keď niekto hovorí, že je to ťažké, tak ako nech si to vymení s niekým. Tak ja neviem, niektorí muzikanti hovoria, že si stále na cestách a vlastne nie cestovanie? Si... Uh-huh. No tak na to si treba zvyknúť. Uh-huh. Keď niekomu nerobí dobre jazda autom, tak to má blbé. Mm-hmm. No, ale dá sa na to zvyknúť. No. Máš nejaký rituál pred koncertom? Ale asi by sme mali zaviesť. Lebo pozerám, že niektoré kapely majú. Určite sa pýtala nejakých muzikantov a ti povedali, že majú nejaký rituál. Domýšľaš si, nie je to pravda. Nie je to pravda. Tak nemám žiadny rituál. Ale nejaký ten... No, drinkujeme pred koncertom. Niekto viac, niekto menej. Mm-hmm. A to je vlastne taký rituál, že dáme si taký na povzbudenie. Mm-hmm. Vidíš, napríklad toto ja pred divadelným predstavením neexistuje. Ja proste si nedám ani keby čo bolo. Dobre robíš. A keď mám, že sme niekde na zájazde a teraz akože fakt niekde pri obede niekto, že až dajme si deci vinka, tak ja mám potom taký blbý pocit. Ja mám pocit, že teraz sa mi bude jazyk pliesť a teraz to už nebude dobré. Mm-hmm. A som z toho celá taká v strese, že vlastne namiesto tej pohody a toho uvoľnenia, ja mm-hmm. som z toho potom taká, že pomoc. Dobre, robíš. Ja si myslím, že to netreba dávať. A, sú ľudia, ktorí to musia dávať, lebo s tým majú problém. Mm-hmm. No tak si počkaj na to, keď budeš mať s tým problém. A potom to... No, tak sa zatiaľ šetrí. No, dobre, jasné, robíš. Áno. Ešte mám pred sebou dlhú kariéru, musím áno, sa áno. šetriť. Ktorý najlepší koncert ste hrali? Najlepší taký, koncert? Taký, na ktorý rád spomínaš, že wow, že to bola pecka. Nemáme, ale koncerty, ktoré sú pecka, mm-hmm. sú tie, ktoré proste sadnú všetkým. Že pol hodinu po tom koncerte sa ešte rozprávame o tom koncerte. Keď hodíme dve vety a už zabudneme na ten koncert, tak to tedy nie je dobrý koncert. Mm-hmm. Ale vieš, ako my hovoríme, že je to tak raz za 10 koncertov. Že každý 10. koncert je taký, že sa z neho vytešujeme. Ale neznačím si, že ktorý to je. Akože... Čiže nepamätáš si také, čo aby bolo to pred 5 rokmi na tom mm-hmm. festivali. Nie, nie, nie. Čo máš radšej, kluby alebo festivaly? Kluby. Mm-hmm. Áno. A je... Keď je to také, že niekedy vydýchané, upotené, ale tie kluby ti ukazujú tie naše začiatky. Mm-hmm. No. A keď sa to hralo za pivo a párky, tak to boli proste tie začiatky. A, no a tie kluby, veľmi rád sa vracam do tých klubov. No. To musel byť bohovský pocit, keď ste taká začínajúca kapela niekde zahrali a všetkým sa to strašne páčilo. No, plný, prvý honorár bol v Novom meste nad Váhom. A to nám dal, to ešte slovenské koruny, to nám dal 200 slovenských korún. Wow. A to bolo, a to sme ani neboli, my sme ako tam išli len za pivo a ešte sme si aj tankovali sami. A,
A on bol, došlo veľa ľudí, tak nám dal peniaze. Ty brďa. Tak to je dobré si to tak pripomínať. Kačabar. Kačabar sa to volalo. To už asi neexistuje. Pozdravujem do Nového Mesta nad Váhom. Poďme k tebe. Aký si bol, keď si bol malý chlapec? Čo si sa také najdôležitejšie naučil vo svojej rodine, u svojich rodičov? Otec veselá povaha. Srandista. Veľmi rád pozeral komédie a veľmi sa smial. Tak asi po ňom toto. Tú zábavu. A doma sa počúval Beatles a Elvis. Wow, to ľúbim. To sú bolo, dobré začiatky. Áno, áno, tak to bolo také ako dosť často. A to má každý, že počúva to, čo sa doma hrá na platni. U nás Karel Gott. Áno. Aj ti preskakovala nejaká platňa? Máš taký zážitok, jasné, že... Jasné, jasné. Hej, Marika Gombitová, tu som mala do škrkanu. Áno, a vieš aj presne, tú vetu, ktorá ti to išla. To si už nepamätám, lebo vždy som na to striehla. Som tam držala prst, aby som to tak akože posunula ďalej. Áno. Tebe, ktorá platňa preskakovala? Naši sem tam išli potom aj na ľudovky a... A mali tam Moravanku, počúvali a... Nechápem, akože chvíľku išiel Elvis s Beatlesom a potom išla Moravanka. A... U nás Strico Marcin. Strico Marcin aj to išlo, áno. A tam bola nejaká pesnička. Poznal som ja malerečku z Břeclavy, měla pěkné vyšívané rukávy. A tá platňa preskakovala pěkné vyšívané rukávy a znelo to len, že měla pěkávy... A ja som vždy myslel, že mela dve kávy, tam sa spieva. Takže tak, to som si vždy zapamätal, že zase idú dve kávy. Ako hru ste sa hrávali, keď si bol malý? Čo si tak rád? S otcom som hrával vlga ovce. A to nám vyrobil sám. Také z nejakej knižky to mal a proste spravil takú hru na papieri. Vlga ovce, tam bol ten košiar a figurky sme si na to videli. Aj neviem už presne, ako sa to hrá, ale tak to boli také, no. A to ma zase inšpirovalo k tomu, že vlastne, že veci si treba vyrobiť aj sám a potom som so spolužiakom kreslil komiksy a on sa dodnes živí malovaním a takto grafikmi. Takže mal som aj takto kamarádov, s nimi som sa tak pospájal. A ja som zase jeho ťahal do hudby. Pozdravujem Richarda Užáka. A je niečo, čo si vieš vyrobiť sám? Si zručný? Jasné, jasné. Čo napríklad? Ale zručný nie som, ale také, že hry a takéto veci, tak to ma vždy bavilo. Aj pravidlá, alebo vymyslieť hru s kartami. Ja som vždy vymýšľal hru. Už sme hrali všetko, už všetko vieme, tak poďme si vymyslieť hru. Tak sme s Richardom Mužákom vymýšľali hry a potom to nikto s nami nechcel hrávať. To je blbosť. A že, čo je blbosť? My to hráme už pol roka. A vy si to hrajte. Inovátor, dobre. Hey, no. Teba len k tým počítačom pustiť a počítačové hry začneš robiť. No. Či plagát si mal na stene? Mariku... Nepovedzím, že Mariku Gombitovú. Nie, Mariu Rotrovú som mal. A Mariu A to mi tam sestra nechala. Sestra odišla na intrák a nechala mi tam Boniem. Boniem a kde Mariu Rotrovú. Kde zohľala Boniem? Vieš čo, ja neviem, kde to sa dalo kúpiť. Niekde tak v opuse. Alebo hej. Aký si otec? Ja som rozvedený. 5 rokov dozadu som sa rozviedol, takže... Nebudem tu, ale nechcel som to aj nejak medializovať. Sa mi to aj podarilo. Aj keď skúšali na mňa nejaké... Niečomu som sa neubránil, ale... A myslím, že dobre som spravil, že... Ja si niekedy myslím, že tí ľudia, ako keby ešte aj tým novinárom volali, že dajte ma do novín, alebo je to akože... Ja neviem. Ja si myslím, že toto nie sú veci, ktorým by sa mal človek chváliť. Áno, zlá otázka. Treba sa opýtať detí. No... Mám dvoch synov. Vieš si čo, prísny, si láskavý. Mám rád deti. No. Dobre, v čom sú tvoje deti lepšie ako ty? Som na ne hrdý. Takže
sú šikovní, vedia veci také, ktoré ja neviem. Napríklad? Hugo hrá na bicie. Neviem hrať na bicie. Hej. Ja ho vieš hrať na basu, nie? Ja som hrával na basu, áno. A športovo sú asi zdatnejší ako ja. Chodili na karate, Vilko chodil na plávanie. A ty nejaký šport? Ja som všetko len tak, aby som sa neutopil, aby som sa vedel spustiť z kopca. Stačí. Aby som sa vedel korčulovať, ale akože by som sa nejak ako chcel ukazovať pred ľuďmi. Kľudne mi stačia somárske kopce to na lyže. Pokoj a dole potom trošku zábavy, nie? Jeden taký starší pán ma inšpiroval, ako otec mojho kamaráda. On sa vždy spustil iba trikrát. A mal takú vetu, že trikrát a dosť. A že aby nezabudol. A potom tam dole sedel na tom onom... V tom základnom tábore. V tom základnom tábore. Robil atmosféru, nie? A pil tie one horúce drinky. Hej, hej. Aj to treba. Ty vieš variť? Horúce málo drinky veci, napríklad? Málo veci. Asi tak, že som varil, keď... Som mal sám decka, aby neumreli od hladu. Takže jasne. Tak viem. Dobre. Napríklad, čo si mal dnes na raňajky? Ja som mal na raňajky chlebík s pomazánkovým maslom a müsli s mliekom. Ako vyzerá také tvoje úplne, že bežné ráno? Bežné ráno? O koľkej vstávaš? Včera som volala Zuzke Fialovej o 9:45 a ona mi hovorí, tak skoro mi voláš. No, toto náš gitarista si dáva... Mário si dáva budík aj na kávu, aj na cigaretu. Že ráno, sme ho prepadli minule o 7 večer s fľaškami. Zalepené oči, že ja som spal. Prvýkrát sme boli u neho, tak nám ukázal akože svoj domček a ukázal nám svoju posteľ. Takúto preliačeninu na posteli. On je furt v posteli. Tak okej, veď. No. Každý ako len chce. My tak o 9. Aké je tvoje vnútorné zviera? Vnútorné zviera? A mám mať vnútorné zviera, tak máš? Asi psík. Psík? Okay, dobre. A máš nejaký zlozvyk? Mám. Aký? Skáčem ľuďom do reči. Fúr sa škrábem. Keď ma niečo svrbí, sa fúr škrábem a potom pozerám a že... Však už mi teče krv. A to je... To sú chlapi, vieš. A fúr... A hlavne, keď sa rozprávam s niekým. A... ale je tak, no. To je úplne v pohode. V čom si lepší ako iní ľudia? Neviem. Aj keby som bol v niečom lepší, tak nebudem o tom hovoriť, lebo to o mesiac nemusí byť pravda, lebo ľudia sa kazia. Ale aj zlepšujú. Takže to je tak, že musíš sa učiť na svojich chybách, na cudzích chybách. A no, tolerantný som. Dosť som tolerantný. Ľudia nemajú moc tolerancie v sebe. Akože netolerujú tým ľuďom všetko. A ja už, to už musí byť, keď ako... A to si tak vnútorne poviem, že toto nie, tadeto cesta nevedie. A že už musím od toho človeka bočiť. Ale inak, ako... Som tolerantný. To je taká moja vlastnosť. A máš také nejaké... Angličania majú na to taký dobrý výraz, že guilty pleasure. Že niečo, čo vieš, že by si nemal, ale dopraješ si to. Čo by som nemal, ale doprajem si to. No. Alkohol myslíš? A takéto veci? Alebo že úplne niečo vnútorné? Niečo akože nejakú takú, že vlas? Neviem, čo ty chceš? No, čo? To je úplne na tebe. Ja sa snažím týmto mojim hosťom dať takú slobodu v tom, ktorým smerom sa chcú vybrať v tých mojich otázkach. Môžeš ísť do kuchyne, môžeš ísť dovnútra k sebe. Ja no sa ako... neviem. Okay. Môžem, skočíme to. No jasné, ale však veď pozri skočíme sa. Skočíme to, lebo ja keď začnem byť veľký psychológ,
tak som úplne, tak dojdem do takého trápna absolútneho. Takže, to si len ty myslíš. Áno. Hej, ja si myslím, že ľudia ťa veľmi radi spoznajú aj tak, ako ťa nepoznajú možno z médií, alebo z tvojich sociálnych sietí, alebo z nejakých rozhovorov, alebo z tvojich koncertov. Poďme, mne sa hrozne páči, keď si o sebe povedal, že ty si tolerantný. Tak dobre. Prosím ťa, povedz mi ešte ďalšie dve také vlastnosti, ktoré máš. Aký je Kuko? Je tolerantný a... Ešte aspoň dve mi daj. Ešte dve? Mhm. No, určite nie som šetrný. Mhm. To by som sa mohol zlepšiť. A nie som... Mohol by som byť skromnejší. Aj keď akože už na tom veľmi pracujem a niekedy už si myslím, že už som skromný. Prečo? Ale potom zrazu poviem niečo a poviem si, že a zase sa chváliš, ako takto, že toto, kde si bol a tam si bol. Jasné, že áno, že ľudia, však prečo, to na tom nie je nič zlé, keď povedia, že kde boli, čo zažili, v takýchto veciach. Ja som zvedavá, hovor, kde si bol, čo si zažil? Čo som zažil, kde som bol, no tak teraz idem do Ameriky. Wow. Ideme, ale až 28. februára. A... To možno pôjde akurát von tento diel, alebo už budeš v Amerike. Áno, už budem v Amerike. Aha. No dobre. No ale napríklad točíme 15. 16. točíme tento klip. Keby náhodou niečo chytím, aby som to do 28. februára vynegatívil. Myslíš nejakého Omikróna? Alebo nejakého Omikróna. Tak nechcel som to proste točiť, no, akože tesne predtým, lebo tak sama si bola vonku, tak vieš, že proste do lietadla ťa len negatívne. Áno, a človek sa teší na tú cestu a si to áno, nechce pokaziť. Áno, jasné, hej. Takže Vegas ideme pozrieť a tak, no, tak tešíme sa. Vybala z Vegas. Áno, všetko vsadím na čiernu 13-ku, lebo som nešetrný a neskromný. A na čo najviac míňaš peniaze? Na čo najviac míňam peniaze? Na všetko. Na všetko. Nemám nič takéto konkrétne. A všetko. Ako nemám, ako som veľmi prispôsobivý človek, že keď na dovolenky rád chodím, doprajem si aj jedlo, však stiahujem brucho celý čas a to nepomáha. Voľa, kedy som takto tak vyzeral, keď som nestiahoval. No a čo? Hej. Pozri sa, som aký som, nie? Ako je to, že správam sa tak, ako sa správam? Ako sa volá ten klip? Ty vieš, že sa chovám tak, jak sa chovám. No vidíš, tak ty vieš, že som taký, aký áno, som. Áno. A je to tam. Poďme na také rýchle otázky. Čo radšej piješ, pivo alebo víno? Víno. Máš radšej Facebook alebo Instagram? Instagram. Radšej cestuješ vlakom alebo autobusom? Vlakom. Viac sa ti páčia ženy v šatách alebo v nohaviciach? V šatách. Máš radšej leto alebo zimu? Leto. Páči sa ti ženy v teniskách alebo v lodičkách? Počujem, že v lodičkách. Aj. No dokeľu. Keď šaty, tak lodičky, vidíš to. Tak aj, okej. Máš radšej psov alebo mačky? Vyber si. Pes. Pes, okej. Okay. No, dobre, to si mi už povedal. Radšej tortu alebo štrúdlu? Štrúdlu. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia pieseň, ktorú si stvoril? Neviem. Geto. Geto? Áno. OK, dobre. Zaspievaš mi? Ono si neviem. Za mestom je geto. V strede toho geta hostinec u čiernej vdovy. Tá minulé leto dopíchal svoj deda. Stretneme sa v pekle. Dovi. Tak ne, tak pokračujeme. Ne, dovi, to bol bombastický záver. Toto, keby som ho chcela dramaturgicky pripraviť, tak lepší nevymyslím. Áno, vidíš, ja som to pokazil. Nepokazil si, Kuko. Ja tamto ty strihneš. Nestrihnem to, teraz to strihnem. Keď ti poviem, že ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem. Bo to hrozne milé, ďakujem. A teda chod natáčať, natočte krásny klip. My sa nám tešíme a vám ďakujeme, že ste nás sledovali.